Čau, čau, čau! Vítam vás u môjho videa, mojej obľúbenej hry Minecraft. A dneska budem natáčať single player. No. Keď chcete vytvoriť si nový world, musíte dať create new world. A world name ja si dám Metros napríklad. A keď chcete si vygenerovať, tak dáte more world option. A dáte si, aký chcete generátor world, ja si dám low napríklad a dáme create new world. Keď chcete aj vy mať takú mapku alebo taký terén, jak budem mať teraz ja, môžete dať do generátoru low. Takže no, spawno má to blízko pri vode, fajný lesík, tu púšti, no všetko tu mám, čo chcem. No. Hlavne musím narúbať drevo, lebo to je základná surovina na prežitie. Keď chcete, aby vám šlo rýchlejšie rúbanie, musíte si urobiť sekeru. Sekera sa robí nasledovne. Sakra. A to je crafting, si urobíte styky, tak to dáte do dreva. Ale ja chcem kamennú sekeru, takže si idem vyrobiť krumpač a lopatu a idem si po kameň. Vlastne po kabelstone. Tu mám kabel, takže môžeme ťažiť. Na sekeru treba 3 kabel. No, pekne, uhlie. Ale to potrebujeme mať kamenným krumpačom, takže hore. No, môže to aj dreveným, ale kamenným to ide rýchlejšie vlastne. Ja mám crafting. Sakra. Potrebujem ďalšie styky. Sekera sa robí, že dáte cobblestone takto. A ešte krumpač. No, to vám ide ako po masle. Takisto sa robí aj drevená, aj železná, aj zlatá, aj diamantová sekera. A potom tu mám, ovce, no to bude dobré. Ja mám teraz 16 surového dreva, to je 64 rozpracovaného, ale keď chcete taký domček na prežitie, tak vám bude stačiť 32 surového dreva, takže vlastne 2, alebo 3 64 dreva, takže 48. Bude vám treba 3,64 spracovaného dreva. No teraz 31 nespracovaného, 32. To sú 2,64, potrebujeme ešte jednu. A keď chcete veľký dom, tak potrebujete 64 surového dreva. No, takže ešte 5 dreva. To má 48. Neradi vám robím si veľmi veľké domy, lebo neviem, na čo vám to bude, keď tam nič nedáte. Keď máte narúbané, tak stačí prísť, dať buď inventár, alebo crafting, dať wood a shiftom, kliknite shift a dávam stále, nemusíte stále klikať, je toto. No sakri, že to bol by terén. Si ho zlepším. Na púšti je síce dobrá rovina, ale ja
na púšti, keď budem chcieť dať čo tá nejaké robiť. Trochu budem potrebovať jedlo, lebo nedopadne to dobre. Ježišimaria, debilný som. Ja musím zabiť toto sliepky, čo tu boli. No, jedna. Díky broňa. Tak nájsť ďalšie sliepky, lebo jedna mi nebude stačiť. To mi prideba. To. Ježišmaria, hunger. Jo, lava. Prinies sliepka. Mne spadne do lavy. Ma urve. Čulo do sliepky. Jo. Díky broňa. Díky. Hop. Lava. Zabil. Tu zabijem prasce. Kyňa. Nezraní. Dobre. Dala mi mesa. Je tu kráva. Potrebujem meso nutne, lebo zemrem. Tu je veľa týchto. Liepok, alebo kačuk, alebo čo to vlastne je. Tam mi dala aj vajíčko, za to ťa zabijem, dobre. Zabijem. Teraz sa bude robiť lepšie. Timure. Čo ty chci? Dobre, mám plný, ale píše mi tu hunger, takže to nie je dobré. Som hladný. Sakra. Aspoň, že mám 3 vlny. To mi stačí. A mám vlastne svoj dom. No, základy domu. Čím to zrúbem? To je taký dobrý malý domček. To mi bude stačiť. Tu si robím na dere. A mám jesť. Ježiši, nie je ďalší počúbaný strom. Keď chcete, aby ste mohli skákať v tom dome, tak musíte urobiť 4 kocky, ako hore. Tak, ale ešte jednu. A tam bude strecha vlastne. Tak, a teraz takto robíte strechu. Nedávate vyššie ešte, ale takto robíte. Jo. Crafting, to sa bude chodiť na dvere. Dvere sa takto vyrábajú. Je to jedno, máte to aj na druhú stranu. To úplne jedno. No tak to musia byť tie dvere. Chcete položiť hociak. Takto. Musím si teraz vyrobiť posteľ a ostatné. Posteľ sa vyrába takto. Musí tu byť 3 wooden planks a na to 3 vlny. A vyrobíte si posteľ. Ešte jednu vec. Vyrobím si chest. Nemusíte si robiť dvojitý, ale lepšie, lebo je väčší. Ja si ho dám takto. Potom ešte crafting si musím vyrobiť.
Tak, a tu dám posteľ. A môžem spať cez noc. Potom ešte musím ísť na piesok pre okná. A zatiaľ idem po uhlie, aby som mohol torče. Dám iba, pôjdem iba tu. Čo tu sama? Iná je, alebo čo more? Tu slava. Lebo keď nemám v dome torče, tak môžu prísť zombíci a mi to tam všetko zničiť. Napríklad creeper, tam pôjde, zobudí ma a rachne. Ale musím nájsť veľa uhlia. Aj na pečenie. Aj na torče. Neviem, či nejaké nájdem. Už nevidím. Alebo si vyrobím drevené uhlie, to je ľahšie. Len musím si na roboču. Sakry, musím ísť už spať. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v part 2. Čaute.